Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v pondelok 4. októbra. Dnes o 25 sekundách hanby za policajnú korupciu a o tom, že koalícia sa dohodla na veľkej zmene. Dnešné správy vybral a komentoval Juraj Javorský, ja som Simona Lučkaničová. Odsúdený bývalý šéf policajnej inšpekcie Adrián Sabo vyšiel v pondelok do poludnia zo zabezpečeného traktu Pezinského špecializovaného súdu rovno do hlúčika novinárov. Ako hodnotíte dohodu, čo budete ďalej robiť, priznali ste sa slobodne? Sabo nereagoval na žiadnu z poletujúcich otázok a s podmienečným trestom vo vrecku si to tichou chôdzou mieril ku vchodovým dverám. Lenže keď ku ním došiel, dvere zostali zatvorené. Je to bezpečnostná pauza, na ktorú sú pravidelní návštevníci súdu zvyknutí. Sabo so svojím advokátom teda zostali stáť, dívali sa cez sklo na ulicu a čakali. Počas tohto čakania sa novinárske otázky posunuli o úroveň hlbšie. Prečo ste to robili? Prečo nič nepoviete? Ľutujete to, pán Sabo? Táto scéna medzi novinármi a policajtom odsúdeným za korupciu trvala len 25 sekúnd a je možné, že sa zaradí medzi najhoršie chvíle v jeho živote. Lenže potom sa dvere konečne otvorili a Adrián Sabo mohol slobodne výjsť von. Jeho trest fakticky vypršal. Súd dal Sabovi na základe dohody o vine a treste medzi ním a prokurátorom podmienku plus 25 000 eur pokuty, čo približne zodpovedalo hodnote dokázaných úplatkov. Adrián Sabo si teda môže nakresliť pomyselnú hrubú čiaru a vykročiť do nového života. Nebude už síce policajtom, ale môže poberať výsluhový dôchodok. Bude slobodný a bude mať dôvod na malú oslavu za každým, keď niekto iný pôjde za korupciu sedieť bezpodmienečne. Ako napríklad Dušan Kováčik. Bývalého špeciálneho prokurátora odsúdili zatiaľ neprávoplatne na 14 rokov s odôvodnením, že spoločenský dosah jeho korupčného správania bol ohromný. V jednej z najvyšších funkcií v štáte a v systéme práva Kováčik pomáhal za úplatky zločincom. To si podľa súdu zaslúžilo exemplárny trest. Adrián Sabo tiež páchal trestnú činnosť ako jeden z najvyšších funkcionárov v orgánoch činných v trestnom konaní. Viedol inštitúciu, ktorá mala strážiť, aby polícia naozaj pomáhala a chránila. Lenže on namiesto toho pomáhal zločincom a ohrozil nevinných ľudí, napríklad novinárov, na ktorých vynášal tajné informácie. Sabo to tiež robil za peniaze, alebo dokonca, ako sa sám priznal, aj za mobilné telefóny. Čo mimochodom veľmi verne zobrazuje úroveň policajného vedenia za čias Tibora Gašpara a Roberta Kaliňáka. Jeden z rozdielov medzi Kováčikom a Sabom je v tom, že sa Sabo priznal. Urobil tak však až po niekoľkých mesiacoch, keď na ňo začal donášať jeho bývalý kamarát Znaka. Naozaj stačilo prokuratúre a následne súdu Sabové priznanie na to, aby mu dali podmienku? Alebo ako inak si vysvetlí taký veľký rozdiel v treste za jeho skutky a za skutky Dušana Kováčika? Nie je náhodou jediným skutočným trestom pre Adriána Saboa tých 25 sekúnd ohromnej hanby? Koalícia sa dohodla na veľkej zmene. Boj za spravodlivosť mal v pondelok aj silnejšie momenty, než bola podmienka pre Adriána Saboa. Napríklad vyšlo najavo, že Štefana Žigu, príbuzného poslanca Hlasu, Petra Žigu, väzobne stíhajú preto, aby nemaril vyšetrovanie svojich úplatkov pre finančnú správu a pre policajnú inšpekciu. Vrátane jej šéfa Adriána Saboa. Ešte významnejšie však bolo oznámenie dohody vládnej koalície o zmene spôsobu výberu policajného prezidenta a ďalších špičiek v polícii. Podstatou zmeny je návrat priamej zodpovednosti ministrovi vnútra za menovanie a odvolanie policajného prezidenta a šéfa policajnej inšpekcie. Túto zmenu si síce koalícia naplánovala už na svojom začiatku, ale neponáhľala sa s ňou. Rozhýbala sa, až keď si personálna benevolencia ministra vyžiadala prvé veľké obete. Teda keď odstúpil čerstvý policajný prezident Kovaržík a vyšetrovatelia najväčšej korupcie sa dostali do väzby spôsobom, ktorý vyzerá ako komplot organizovaný znútra policajnej inšpekcie a prokuratúry. S dohodou o zmene údajne súhlasil aj Boris Kolár. Ten inak spoľahlivo blokuje akékoľvek zmeny, ktoré by mohli pomôcť k lepšiemu vyšetrovaniu či trestaniu korupcie. Takže jeho súhlas znamená, že tlak už musel byť silný. Zrejme sa do ňoho konečne zapojil aj Igor Matovič.
Ak prejde zmena výberu policajného vedenia aj vládou a parlamentom, bude si môcť Roman Mikulec a po ňom možno Denisa Saková alebo ktokoľvek iný vyberať policajné špičky podľa ľubovôle. Bude to síce návrat do zlatej éry Kaliňáka a Gašpara, ale tá éra bola pre nich a pre korupciu zlatá bez ohľadu na spôsob výberu policajného šéfa. Krátky experiment, keď sa do voľby policajného prezidenta vložil parlamentný výbor, sa vďaka prípadu Lučanský ukázal byť zraniteľný čo do kvality výberu a vďaka prípadu Kovaržík ako slabý, čo do určenia zodpovednosti. Je však dobré, že sa z tohto experimentu zachová práve tá časť, ktorá počíta s verejným vypočutím kandidátov. To samozrejme nezaručí, že sa zase raz nestane policajným prezidentom niekto ako Tibor Gašpar. Ale vďaka ohlásenej zmene aspoň nebude neodvolateľný. Vláda vyhlásila reformnú jeseň. Verejnosť sa v pondelok dozvedela aj o ďalších chystaných zmenách, ktoré sa však nazývajú reformami. Dokonca sa po dlhšom čase ukázala pred kamerami významná časť vlády, premiér a traja ministri, len preto, aby ich spolu predstavili. Jediné, čo dvíha obočie, bola neprítomnosť ministra financií. Znamená to, že reformné nadšenie má len časť vlády a na koalíciu sa to ešte ani poriadne nedostalo? Alebo bol Igor Matovič len zanepráznený prípravou na večernú koaličnú radu, kde mal predstaviť svoj prvý rozpočet? Uvidí sa onedlho. Reformy, vďaka ktorým si premiér Eduard Heger vymyslel slogan Dáme Slovensko do formy, sa majú stať prvými veľkými zmenami z plánu obnovy. Ten už v apríli poslala vláda do Bruselu ako najväčší reformný dokument od čias Dzurindu s Miklošom. Podľa Hegera sa už čoskoro vráti z Bruselu späť na Slovensko odpoveď v podobe 882 miliónov eur, čo bude prvá časť peňazí Európskej únie určených na reformy. Heger spolu s ministrami Máriou Kolíkovou, Branislavom Gröhlingom a Vladimírom Lengvarským oznámili, že tieto peniaze sa minú práve v rezortoch, za ktoré zodpovedajú. Najviac, vyše 400 miliónov, pôjde na veci, ktoré Heger zhrnul slovami, že zlepšíme zdravotníctvo. Budú stavať nové nemocnice a rekonštruovať staré a napasujú to aj na reformu nemocníc. Ďalších 250 miliónov má využiť Kolíková, aby nakreslila novú súdnu mapu. Tá síce môže spôsobiť, že niekto bude mať ďalej na súd než doteraz, ako sa už posťažoval trenčiansky primátor. No podľa ministerky to v konečnom dôsledku znamená, že spravodlivosť bude mať každý bližšie než doteraz. Napríklad aj vďaka zavedeniu špecializácie sudcov. Už nebudú riešiť všetci všetko, ale budú zvlášť sudcovia pre veci rodinné, obchodné, civilné, správne a trestné. Minister školstva zase vysvetlil, že 213 miliónov určených na reformu školstva zlepší výkon vysokých škôl, napríklad aj vďaka ich spájaniu či lepšiemu hodnoteniu. A teraz správy jednou vetou. V nedeľu na Slovensku pribudlo 8 obetí koronavírusu. PCR testy odhalili 267 prípadov, z nich viac ako 71% nebolo zaočkovaných. V nemocniciach je 606 pacientov s covidom alebo s podozrením naň. Z nich takmer 84% nie je plne zaočkovaných. V Žilinskej nemocnici zvolali krízový štáb. Dôvodom je kritické zhoršenie a vývoj situácie v súvislosti s pacientmi s koronavírusom. Európska agentúra pre lieky schválila podanie tretej dávky vakcíny proti koronavírusu od Pfizeru a Moderny pre ľudí starších ako 18 rokov, ktorí majú problémy s imunitou. Česko od pondelka zaradilo Slovensko medzi červené krajiny s vysokým rizikom nákazy. Nezaočkovaní cestujúci budú musieť pri vstupe na české územie podstúpiť test a ísť do samoizolácie. Začala sa skúšobná prevádzka po modernizácii pravej plavebnej komory vodného diela Gabčíkovo. Dostupnosť bývania klesla podľa NBS až na úroveň roku 2013, no byty sa predávajú rýchlo a ľudia si berú ešte viac hypoték ako pred pandémiou. Oxid siričitý z erupcie sopky v Španielsku sa môže nachádzať aj nad Slovenskom, tvrdí SHMU. Dnešné správy vybral a komentoval Juraj Javorský. Do počutia zajtra.